Príjemné poludne. Pred 3 rokmi sme boli s manželkou na dovolenke v Južnej Afrike. A posledný deň dovolenky, tesne po východe slnka, sme sa s pár európskymi turistami a dvomi lokálnymi sprievodcami plížili africkou bušou a dúfali, že sa nám niekde podarí zahliadnúť leoparda. Bola to posledná z tých veľkých afrických šeliem, ktoré sa na dovolenke zatiaľ nepodarilo vidieť a chýbala nám do zbierky. The Big Five. To sa nám bohužiaľ nepodarilo. Miesto toho sme ale mali krásny zážitok, keď sme sa spolu s prievodcami dokázali na pár metrov priblížiť k rodinke nosorožcov a pochopili sme tam majestátnosť prírody. Keď sa prechádzka blížila k záveru, všimli si sprievodcovia niekoľko krúžiacich dravých vtákov, a tak sme si povedali, že sa skúsime pozrieť, čo tí vtáci objavili, možno tam zrovna leopard baští večeru. Leoparda sme nenašli, našli sme ďalšieho nosorožca. To už tak pekný zážitok nebol. A keď sme sa vracali domov, tak nám sprievodcovia rozprávali o prakticky vojne, ktorú zvádzajú národné parky v Afrike s pytliakmi, ktorí tieto krásne zvieratá vraždia kvôli ich klonu. Pár rokov na to, už s manželkou, sme boli na ďalšej dovolenke, tentokrát niekde pri mori. Tam zase prišla reč na plasty. A keď sme sa tak rozprávali o tom, čo sa deje, tak sme narazili na skupinu ľudí, ktorá sa venovala čisteniu oceánov. V oboch prípadoch sme si hovorili, ako by sme mohli pomôcť aspoň trošku prispieť k tomu, ako tie problémy vyriešiť. Takže z Južnej Afriky som si doniesol takúto flašku, keďže ju moc nevidíte, tak je tu čiarový kód s nosorožcom a dole je napísané, že vypredané. No a z tejto dovolenky som si zase doniesol tričko. Pre tí z vás, ktorí nehovoria anglicky, tak ten text by sa dal preložiť niečo v zmysle táhni s tým brčkem. A oba tvoje predmety sa snažia prispieť v jednom prípade na ochranu tých nosorožcov, v druhom prípade práve na to, aby sa tieto pláže vyčistili. Bystrejší poslucháci všimne vzorec. Pred pár mesiacmi naši študenti environmentálnych štúdií rozprávali o plastovom znečistení oceánov, o tom, ako sa plasty hromadia v Južnom Pacifiku. A približne v tej istej dobe preletela svetovými médiami správa o tom, že uhynul Sudán a posledný samec bieleho severného nosorožca. Pre tých z vás odtiaľto z Českej republiky viete, že pôvodne pochádzal z jednej z vašich zoo, bol to pokus priviesť ho naspäť do prírody a zachrániť tým celé toto plemeno. A to sa bohužiaľ nepodarilo. A tieto dve veci pred pár mesiacmi na mňa celkom doľahli, takže keď som sa potom ponáhlal z jedného stretnutia na druhé a zastavil som sa rýchlo na obede, tak som premýšľal nad tým, prečo sa nám tie problémy napriek môjim príspevkom nedarí vyriešiť, sajúc kolu cez to plastové brčko z toho plastového kelímka. Čím to je, že napriek tomu, že sa na všetkých určite dotkol príbeh Sudána, fotky mŕtvych nosorožcov, alebo predstava, že za chvíľku každá ryba, ktorú budeme jesť, bude obsahovať mikrogranulky plastu. Čím to je, že tie problémy nevieme vyriešiť? Jedna možnosť je, že som skutočne hrozným príkladom ľudskej bytosti a že napriek nejakým symbolickým príspevkom mi na budúcnosti ľudstva vôbec nezáleží. To je pre mňa osobne pomerne nepríjemná predstava, takže si ju skúsme otestovať. Koľko z vás tu v publiku už niekedy počuli o problémoch, ktoré spôsobujú plasty pre životné prostredie? Super, väčšina. Koľký z vás sa prizná k tomu, že sa už niekedy stravovalo v McDonalde? OK, tiež väčšina. Koľký z vás si skúsili tú kolu vypýtať bez tej slamky, bez brčka? OK, není to so mnou až také zle. Koľký chodíte do Teska a nosíte si vlastné nákupné tašky? Tak to predsa len so mnou možno je celkom zle. V tomto je moja manželka ďaleko predo mnou a snaží sa ma prevychovať, ale mám ešte čo robiť. No čo ale vidíme je, že
Napriek tomu, že všetci poznáme problém, uvedomujeme si, že sa niečo na svete deje, aj v tomto hľadisku sme videli, že nie vždy a za každým sme schopní prispieť tak ľahko k riešeniu. Čím to je? Už pred vyše 100 rokmi sa nad týmto problémom zamyslel jeden americký filozof. A aby som parafrázoval, povedal, prakticky na každý problém predsa existuje veľmi jednoduché riešenie. Až na to, že to jednoduché riešenie je typicky nesprávne. Ľudia, všetci máme snahu hľadať jednoduché riešenia. Páčia sa nám také tie rýchle, úderné frázy, ktoré hovoria, všetko sa dá ľahko vyriešiť. To, čo ale ukazuje dnešný svet, je, že on je podstatne zložitejší. A tie jednoduché riešenia často naozaj sú ľúbivé, ale nie funkčné. Ďalšou dôležitou otázkou, keď premýšľame nad týmto komplexnejším svetom budúcnosti, je, ak veríme, že budúca generácia je tá, ktorá má šancu svetu nejak pomôcť, tieto problémy nejak vyriešiť, ako dobre ich pripravujeme na to, aký je komplexný ten budúci svet. Takto nejak vyzerali školské triedy pred, tuším, 120 rokmi, keď tam pani učiteľka predstavovala najnovší vynález modernej vedy, telefón. Keby sme urobili podobnú fotografiu dnes a dali jej do ruky mobil, neviem, či by sme prišli na to, čím sa tá fotografia líši. Pred 100 rokmi bol svet výrazne jednoduchší. Ale už vtedy mnohí vedeli, že nestačí, aby sme v škole vysvetľovali, ako telefón funguje. Mnohí už vtedy pochopili, že je potrebné vzdelávať mladých ľudí trošku inak. O to dôležitejšie je to dnes, vo svete, ktorý je zložitý, kde jednoduché riešenia sme už vymysleli 100 rokov dozadu, vyskúšali 100 rokov dozadu a prišli sme na to, že mnohé z nich nestačia, nefungujú. Takže tá otázka, ktorú som sa pýtal sám seba a ktorú sa stále pýtam sám seba a svojich kolegov, je ako prispieť k tomu, aby ďalšia generácia mladých ľudí mala väčšiu šancu tieto zásadné problémy riešiť. A keďže ja osobne pracujem vo vzdelávaní, tak moja odpoveď samozrejme je za prvé lepším vzdelávaním. A to je tá jednoduchá odpoveď, tu všetci poznáte. A tá zásadnejšia otázka je, ako teda. Jedna z ciest, ktorú sa osobne nadšený a ktorú využívame u nás na Leaf Academy, školu, ktorú sme pred pár rokmi založili, je niečo, čo sa volá Human-Centered Design Thinking. Tí z vás, ktorí proces design thinking už poznajú, skúste si kľudne v dobe, ktorú o ňom budem hovoriť, vygoogliť African Leadership Academy. Je to veľmi zaujímavá škola v Južnej Afrike, kde s týmto prístupom pôvodne prišli. Pre tých ostatných dovolte mi trošičku vás tým procesom previesť a možno objasniť, prečo si myslím, že prináša celkom zásadnú zmenu v tom, ako premýšľať o vzdelávaní a vôbec o premýšľaní o problémoch. Je to pomerne jednoduchý proces, ktorý sa dá použiť na riešenie prakticky akéhokoľvek problému alebo akéhokoľvek premýšľania. A má niekoľko fáz. A tá prvá z nich, ktorá je extrémne dôležitá, keď pracujete s mladými ľuďmi, hovoríme jej believe. A to je viera. Viera v to, že veci sa môžu zmeniť a že my dokážeme prispieť k tejto zmene. Zdanlivo očividný, ale veľmi kľúčový prvok. A práve preto, že v dnešnej dobe, keď vidíme, ako sa nás valia všetky tie problémy, keď som vás zavalil na začiatku tými negatívnymi obrázkami umierajúcich nosorožcov, znečistených pláží, nukleárneho Armagedonu v Severnej Koreji a podobne, tak strácame vieru v to, že jednotlivec dokáže čokoľvek urobiť. A práve preto je extrémne dôležité ukazovať si príklady toho, že sa to dá, že to ide. Keď prekročíme túto fázu, ten druhý krok je niečo, čo hovoríme understand, pochopenie. A tu je jeden z kľúčových rozdielov medzi klasickým prístupom k riešeniu problémom, to znamená, zoberme problém, nájdeme riešenie a práve týmto prístupom, ktorý u nás využívame. Pretože pochopenie nie je o tom pochopiť problém. Problému všetci rozumieme, prečo umierajú jednosorožci, prečo máme plasty. Ten základný krok je pochopiť, ako k tomu problému prispieva ľudské správanie a ľudské potreby. Ten problém nosorožcov nie je v tom, že by juhoafrická vláda nevedela zaviesť drastické opatrenia na ochranu nosorožcov. Že by neboli ochotní nasadiť tam ľudí a podobne. Ten problém je primárne v tom,
že v dobe, keď v celej Afrike všetky krajiny, ktoré tam sú, bojujú s obrovskou chudobou, obrovskou nerovnosťou. A zároveň, keď v niektorých krajinách Ázie dokážete predať nosorožský roh za 10 000 až 100 000 dolárov, je prakticky jedno, aké opatrenia nasadíte, aby ste tých príťakov zastavili. Pre mnohých z nich sa oplatí za tú cenu riskovať život. Takže ak chceme prísť na to, ako vyriešiť tento problém, potrebujeme premýšľať o tom, aké sú základné ľudské potreby. A tu je zároveň jedným z veľkých problémov ešte stále väčšinového vzdelávania, ktoré sa primárne snaží zamerať na to, aby predávalo fakty alebo učilo procesy. Spomeňte si na obrázok tej triedy, kde keď sme sa bavili o telefónoch, sme sa primárne sústredili na to, ako ho použiť. Zdvihnete slúchadko, vytočíte číslo a podobne. Na to, aby sme dokázali začať premýšľať o afrických nosorožcoch, dúfame, že za chvíľku nebudú rovnako mýtické, potrebujeme prepájať obrovské množstvo rôznych poznatkov z ekonomie, sociológie, biológie, bezpečnosti a podobne. Podobne je to s plastovými brčkami. Tí z vás, ktorí si skúsili niekedy vypýtať kolu bez brčka a potom ju pili s tým ľadom, ktorý vám cinkal o zuby, tak pochopíte, že nie je len o tom, to plastické brčko, že sme pohodlní. Je čiastočne aj o tom, že nám pomáha nejakým spôsobom si vychutnať to, čo sme dostali. Takže opäť, riešenie nebude len vynadať niekomu, že však nemyslíš na životné prostredie, daj si tú kolu bez brčka. Je naozaj o tom pochopiť, ako inak dokážeme servírovať kolu spôsobom, ktorý je priateľskejší k životnému prostrediu, ale zároveň naplňa tú potrebu mať tú príjemnú chladnú kolu pre toho človeka. Takže pochopiť ľudské potreby a pokúsiť sa smerovať na ne. Tretí krok, invent. Vynaliezavosť. Až v momente, keď rozumieme tomu, čo sa vlastne snažíme vyriešiť a akú ľudskú potrebu sa snažíme nejakým spôsobom zacieliť, až potom začneme vymýšľať nové nápady. A opäť, tu je veľmi dôležité premýšľať nad tým, ako to robíme vo vzdelávacom procese. Pretože opäť, bohužiaľ, v mnohých prípadoch klasický vzdelávací proces typicky testuje to, ako si žiak osvojil vedomosti, alebo akým spôsobom si osvojil už naučený proces. Istým, podľa mňa, omylom je alternatívna odpoveď na vzdelávanie, ktorá povie, zabudnime na poznatky, zabudnime na procesy, učme študentov byť kreatívnymi. Nech si malujú a spievajú a sú šťastní a potom budú kreatívni a potom zachránime svet. A pre mňa veľmi inšpirujúcim v tomto bol nebohý Steve Jobs, ktorý svojho času rozprával o tom, a prečo sa Apple tak dobre darí. Mnohí z vás pravdepodobne tento príklad poznáte. Spýtali sa ho, ako je možné, že ste v Apple tak strašne kreatívni. A Steve Jobs si povedal jednu veľmi zaujímavú vec. My nie sme kreatívni. My sme len veľmi dobrí v connecting the dots, hľadaní prepojení. No a potom ešte druhá vec. Poznáme strašne veľa dots. Vieme veľa vecí prepájať. Takže keď sa vrátime k tomu vynachádzaniu, to, čo potrebujeme vymyslieť, je ako na jednej strane pomôcť študentom mať tie bodky, mať tie veci, ktoré môžu prepájať, a na druhej strane pomáhať im vymýšľať vlastné procesy, vymýšľať vlastné nápady. Prísť s nejakým prototypom. Listen, počúvať. A ďalší zo zanedbávaných zručností, a keď už sme niečo vymysleli, tak úloha hotová, nie? Mám prototyp, idem na trh, za týždeň všetky problémy sveta vyriešené. A väčšina našich prvých nápadov nie je až tak geniálnych, ako si sami myslíme. A preto je veľmi dôležité pomôcť mladým ľuďom alebo komukoľvek inému, kto sa snaží premýšľať o riešení problémov, počúvať tých ľudí, pre ktorých sa ten prototyp tvoril. Vypočuť si ich názor, zozbierať feedback, otestovať si ho. A veľmi často 3, 4, 5, 6 krát sa vrátiť naspäť do tej fázy vymýšľania. Preto to koliečko. No a na záver, až keď sme počúvali, párkrát si to zopakovali a máme niečo, čo veríme, že vieme použiť, deliver, čiže dodať, získať zdroje, nájsť ľudí, poprepájať ľudí, ktorí dokážu niečo urobiť. Ďalšia kľúčová zručnosť pre mladých ľudí, ktorú v bežnej škole často nezískavajú, projektová práca, prepájanie s ľuďmi, ktorí majú zdroje, s ľuďmi, ktorí majú nápady,
a práca v týme. Takže build, v skratke postavme niečo, proces, ktorý verím, že pomerne jednoducho dokážeme priniesť mladým ľuďom a nejakým spôsobom im pomôcť prispievať k tomu, aby tieto problémy jedného dňa riešili. No a keď sa vrátime naspäť k tomu believe, dá sa veriť tomu, že tí mladí ľudia majú šancu to urobiť? U nás na akadémii sa s tým pracujeme asi 2 roky a jeden z príkladov toho, čo sme urobili, no, tiež sme prišli s tričkom. A prišli sme s nápadom, ako pomáhať nadáci Zastavme korupciu, rozšíriť medzi ľuďmi poznatky o tom, akým spôsobom vlastne vieme korupciu ohlasovať. A bola to kombinácia trička, ktoré vlastne sa tiež hrá s tradičným slovenským slovíčkom krupica a prepája ho s tradičným slovenským neduhom korupciou. A práve prostredníctvom predaja takéhoto jednoduchého trička získavame prostriedky, ale zároveň šírime osvetu o tom, ako bojovať s korupciou. To je samozrejme len prvý krok. Ako som sám povedal, tričko svet nezmení. Je ale dôležité, že študenti po roku práce dokážu prísť s nápadom, spojiť sa s externým hráčom, dokážu prísť s produktom, dokážu ho rozšíriť, dokážu ho predať. No a keď si chceme pozrieť, ako to môže vyzerať neskôr, odporúčam vám pozrieť si podobný TEDx talk, ktorý pred pár rokmi mal mladý muž z Holandska, ktorý sa volá Bojan Slat. Po 2 rokoch štúdia na univerzite založil firmu, ktorá sa snaží riešiť práve problém tohto plastu a prišiel s procesom, ktorý má šancu potenciálne vyčistiť za niekoľko desiatok miliónov dolárov Južný Pacifik, čo je úloha, ktorú ešte prednedávnom odhadovali na stovky miliónov, ak nie triliónov. Takže veľmi v skratke, uverme, že sa to dá. Prinášajme mladým ľuďom príklady tých iných mladých ľudí, ako Bojan Slat, ako mnohí ďalší, ktorí dnes nájdete, ktorí už v ich veku menia svet. Pochopme, ako veci fungujú. Pamätajme na to, že centrom záujmu nie je problém alebo myšlienka, ale je nejaká ľudská potreba. Pomážme mladým ľuďom vynachádzať, prepájať poznatky, byť kreatívni. Učme sa navzájom počúvať, učme mladých ľudí prijímať feedback, nie len dostávať známky a nakoniec podporme sa všetci navzájom, prepájeme sa všetci navzájom, nie len myšlienkami, ale aj tým, ako tú energiu všetkých nás pretaviť na reálne produkty, ktoré môžu zlepšovať kvalitu života. Ďakujem pekne za pozornosť, prajem vám ešte peknú konferenciu.